Ahoj, dnes sa spolu pozrieme na opustený asfaltový lom v Nezbudskej Lúčke. Prírodný asfalt sa tu začal ťažiť približne v roku 1928 a bol to vtedy jediný lom, kde sa vyskytoval prírodný asfalt v Európe. Ťažba tu skončila kvôli nadmernému vyvieraniu spodnej vody v roku 1962. Ostalo tu už len jazero, kde chodia rybári, a betónový skelet budovy na spracovanie asfaltu. Hovorí sa, že cesta od Strečna až do Vrútok bola celá postavená z asfaltu vyťaženého práve v tomto lome. Ak ste to dokúkali, až sem nezabudnite dať like a odber, aby vám nič neuniklo, a zatiaľ ahoj a vidíme sa pri novom videu.